Ja sam prede spomnil v tom přerodný čas, tom byše vizo tež tam zjazane, že sme my zajšvošće osobu přepruvač dali, ki su cili dali v domovine dživač, respektivne, ki su se znova přistajili. Každý, kiž na domovine džive, abo vuzvoli tež členov Związkowego Předsedstva, su se dobili přepruvač na nedeše členstvo v státnych výstotných orgánach štasi. A tute pruhovanie je domovina jara konsekventne převedla. My sme vytvorili každý krát jednu osobitú dživú skupinu, kiž je tute pruhovania převedla. My sme požadané potom na Gaukowe zarad stajili ze přezjednosť toho člena, kiž sa dobia přepruvač dať, čo nedobia tú prostvu podpísať, za on sa pruvač dá. To pa by vymenenie, što je v domovine dživač, abo čest nám se v gremii skutkovač, dobi tomu přizvoliť. A my sme každej školi tam přepruvač dali, a to tež dalšie legislatoro. Najskôr sme byli v Sabach či Jenice, ki sú to tak konsekventne činili, ja znamenča viem, že v druhých institúciách to tak bežovo nie je. Ale za nás by to vážne, dokiaľ je sa očakovalo, že každý, kiž na dobro Sabo dali skutkovať, nesmie nekako školi čornú zajšvosť mať. Pričím čorná zajšvosť, rika, tam dobi sa dopokázať moc, že sú tam nekajké přenženia, kiž nie sú zakonského rázu, kde sa přes ich činenie alebo donošovanie cítim ľuďom škoda načiniva, kde sa také nešto zvieščivo, je ten nedom vedlo k tomu, že som vypovedil, že přístansko pomiera, abo že je on dobiel svoj mandát v Związkowym Předsedstve złožiť. A my sme mieli také páde. Tež páde, ki sú sa po přeroče znova uzvolili, kiž do toho nie sú v Związkowym Předsedstve boli, sú dobili hič, ki sú mieli nekako školi takú zajšvosť a tam sme byli konsekventní.